Jo. Dneska máme neviem. Tla práce. Áno, presne tak. A tam musí povedať, dal som bykov. Aj, horí tu! On tu horí, on to tu horí. Tak ťa podpali on. A potom mi pôjdeš pomôcť sažiť. Po moja sekera, to nevidím žiť. Ale kámo, na to, že som vyťažil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 stakov oukov. Nie, nie iba oukov, oukov, ale aj bro, oni. Tak je stále zelená. Kámo, je tu o miliónkrát viac. Chod sa vyspať. Ale veď už ide deň. Ja, dobré. Ja, nič tu nemám. To bolo čo, prosím ťa, asi viem, čo to bolo. No? Prečo? Lebo ma to obťažuje. Čo? Zmizli mi itemy, ktoré som chcel zobrať pred očami. Tak idem ti podpaliť stromy, hej? No všetko, čo lieta, tak podpal. A hlavne toto si dávaj pozor, lebo to je spojené s našou farbou, toto. Neviem, čo tu robí toto. To som ti zabudol povedať, že tam vybuchol kvíľer. Máš vodu? Čo je to tu obrovské oveľa viac? Bo toto bolo všetko zarastené. Toto podpál hlavne. Aj toto, aj toto. Mňa baví podpalovanie. A všetko, čo lieta vlastne, okrem samotných blokov, tak odpodpál. Toto nelieta, ale toto lieta. Nie. Už sa mi pokazil ten zapalovač. Chod pre ďalšieho. Alebo ešte nechaj tak, nechoď pre ďalšie podívať tak, mi pomôcť a potom podpalíme všetko, čo bude treba. Horí pot! Čo je? Horel plot, chápeš? To ťa že absolútne nezaujíma, hej? Horel už aj v nedeli. Idem vyťažiť celý les? Áno, úplne všetko. Aj biele toto. Vieš čo, rozhovoríme si to, že ty pôjdeš do jednej strany. Vieš čo, ty budeš ťažiť, áno, úplne všetko drevo. Nie, že, ale akože, ty napríklad budeš ťažiť
túto stranu, presne túto, takto. Aha, ukážem ti, aj aha. Všetko odtiaľ, čo sú hen tam stromy. Neviem, čo myslíš, lebo som niekde prečo. No nie si prečo, či pri mne, aha, aďo. Všetky stromy od, vidíš hen tam. Takto, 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 takto. A ja budem ťažiť všetko takto. OK. Čo ti dáva, to by mali urobiť? Toto ten, tak tento diel bude mať fest dlhý bude tento diel. Chceme vyťažiť celý ten les. Tam my asi nebudeme dobrý Team Seas. Oh, Team Seas. Úplne, to sa sa úplne aj na tom videu Greenwald, pamätáš, že Team Trees, pamätáš? No. Á, našiel som jaskyňu, hovno. Ja tam. Ježiš! Ja čo ho... Kámo, nekop... Do prchy len, čo je prázdne inventárne drevo. Miniam to kopruje teda... Oooo! Vybuchnem. A to je veľká jaskyňa. To vedia až do kontakty. Do veľa. Ači! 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 Poď naspäť. Hlavne si nezapoňa inventár, hovadí na mňa. Už, ono sa stalo. Ale veľmi sa už stalo. Som sa povedal, že som sa strátil. Jak sa vrátim naspäť? Tak, sa to chceš tu. Takže kobus sa nemôže. Ale ako by som pomôže? Ale jo. Ja si prázdne vidím tam, čo nepotrebujem. Toto určite nepotrebujem. Jablka potrebujem, kámo, 21 jablok. To je super. Toto potrebujem. To nič není! Jak to nič není? Čo, kde? No stromy skoro. A ja si pôjdem vyprázdniť za chvíľu inventár. Budem potrebovať nové čerstky na drevo. Prečo? No lebo nebude jedna z toho. Ani to nebude stačiť. Tam bolo hliny bordelu, potom som aj skúpený jedinem, aj z druhého. Aj zbranie som dala to... Áno, presne babka, toľko veľa dreva tam bude, že bude plnávať na z neho. Presne toľko. Ja mám už plný inventár. Dreva, počkaj. Vyhodil som 30 plný. Bola sa vlastne chalanu. Takže som bola mamička. Ja neviem. Odlesňovanie na tretiu kávu. Takže, ideme urobiť smak.
No, ale vieš, čo budeme musieť teraz spraviť? 14, 15 mám smokerov, 15, čo je, kapeš 15. Vieš, čo budeme musieť spraviť, keď dotežíme všetko to drevo? Čo? Všetko to poosvetliť. A to nebude problém, lebo dreva má nie. Aj kovu. Ja skinu zastávame. Počúvaj ma. No. Že daj mi to... to nie, jak sa to volá. Že daj mi tiki bliky potom, hej? To sú dva ešte. A keď už sa budeš vraciať, ja ti to idem dať, ja si idem vraciať. A zober ďalší podpalovač, ďalší flintenskú vodu, ja som sa podpalovať veľa. A čo keď to chytí raz? To sme dobrý chytí. Nevadí, veď to sú už iba lietajúce v strede ničoho veci. Na to máš deco, neviem ani vetierka. Vyhoď to dole. Ti úplne dole. 14, okej. Okay. No, nezaujímavé sa vede, koľko vypadne. Všetko. Ticho. Potom ináč, keď odlesníme toto až tak moc, tak pôjdeme na druhú stranu. No vlastne ani nie, lebo to sa spája s tým druhým lesom, takže my vykážeme vlastne oboje lesy. A potom na druhej strane, z druhej strany od Iron Farby. Ok, už máme trošku aj plné smokery. Ale potrebujeme viac toho, lebo... Dobre, 22 kyblíkov. No, nebude starý čabať. Aha. To som chcela, aby si mi zpátky. Ale tu zás nič není, lol, to sa mi nepáči. Dobre, nič to není super. Ja ti ani vôbec nepomáham, ja si to iba robím svoje. Si robím útoku. No to by som mal pomáhať. Ja to chcem pomáhať. A zoberu som asi 10 flint and steelov. Nie, jeden, ale 10. Nie, to stačí. Daj to na kanko. Počul som na ťaží. Mám aj kanky, ktorá to si nedávam.
Dobrý děl se zavodou Flinders, ty. Ježíš, ty nějaký je už velký. Čo je audio komentár? Povedz mi. No komentár audio. Audio komentár proste, nevíš čo to je. Nie. Taký otáznik vždy, keď som pozeral jednotku. Takže tento program obsahuje audio komentár. A ja že, mami, čo je to audio komentár? Ale čo to nepovedala? Ale to je komentár, ale zvukový, nie je napísaný. Jak sa volá tá mála? Aj to tu podpal. Okay. Na konci roku. To sú debili. Čo? Kde? To? Čo? Ako? Oni sa podpalili. To zmizne, to tam dlho nebude. Kto to je? To je zmizne. Majka. Dobre, čo to? Ťažkáme. Úplne všade, kde môžeš ťaž. Úplne všetky stromy, ktoré vidíš. Každý strom, ktorý vidíš ťaž. Prečo už nedávaš názvy videí, že čo robíme v tom videu? Ty dáš iba, že hashtag, neviem, 420. Ježiš Maria, ďakujem. Jo. Ďakujem. Alex. Marika robila stromček, ja nechal pustí, ja som malo dvojkyne a dvojkyne. Ty u Veroniky. Ja viem. Ja idem trochu do boku. Hasiť, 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 hasiť. Duriti, čo sa deje? Au. A tu si ešte nepodpalil Siren Head, nevadí. Čo Kámo, keď si budeš myslieť, že to stačí, tak mi povedz, hej. No to, toľko ti sme nakážili. Ja som mala jeden, no ale jeden, môžeš si dať ľudek. Pani chcela lebo som nakrajala. A to nevedia zastaviť teda? A keď to vidíte, aha. Ešte mu dáva, ty po hlave. Ešte to drevo im sa dalo. Na však elektriku, ktorý mi mali. Môžete mi zase. Ja som fotku to zavolala. Fakt toto. Keď sa dreva takto vedľa, vieš?
No ja tak to mluvím, já hlupej na... Takže pomoct sebe tak, že do dohaň tých správne to už podľa mňa dosť, len toto je ešte dosť okolo nášho domu. To dohaň dá, aby si toto. Nechcem teraz. Vy sa rozte s klobasou. Natrem ti to. Nechceš? No to. To pozeráte. Tak potom neskôr si dáš? A jem skrytý. A jem to, čo ja vidím. A jem to, čo vidím. A jem to, čo vidím. To sa im nejako stane. To mu kážeš, či nie? Náš dobrý nápad, mohli by sme natáčiť aj creepy pasty alebo také. No môžeme natáčať len keby tu nehoril Počkaj, ja potrebujem sám, počkaj. Najprv. Poďme. Tak sa poďme vyspať. Dobre, jeden je dead. Druhý jeden. Tretí jeden. Koľko bolo? Dobre. Tu kam si ja zašiel? No hej, len my sme tu spravili takú, že dieru v lese. Musíme to tu aspoň odkopať, aby k tomu bola cesta, keď je tam rovina krásne nastavená. Tak kop stromy, čo vedú k našej tej rovine. Takže tie tu napríklad. Tu sa Adam Head? Nie.
No, prečo sa mi zdá, že teraz zrazu sa stále spawnuje viac a viac mobov s armorom alebo s enchantovanými vecami? No, lebo furt sú skoro skeletoni enchantovaní, zombie sú enchantovaní. No potom. Alebo mohli by to proste iba siahnuť Herobrine mod a hrať. A nie, že survival len takto hrať. Počúvaj ma, a chceš úplne všetky, stiahni si Minecraft. Minecraft 422. Doporučujem. Hral to matem a prvýkrát to dosť. Ale potom som na to zvykol, je to akože pohodka. Tak ti nebudem ti spoilerovať, ale Minecraft 422 je najstrašidelnejší Minecraft. Je horší než tento. Stiahneme si to? Si to stiahneme. To ani nemá to je opis. To je mod, ale čo? To je Minecraft normálny, druhý. Aha. Ja ti poviem, to je stratený súbor. Jeden stratený súbor, ktorý sa pohlasí. Hej? To je proste stratený súbor, ktorý sa pohlasí. A to bol nejaký snapshot, hej? A to bol nejaký súbor, ktorý sa stratil. A niečo sa v ňom stalo a potom sa... A potom tam sú úplne random debiliny, chápiš? No, a môžeš počas toho ťažiť aj drevo. Čo? Môžeš počas toho, jak by to vypravo, že aj ťažiť. No. Takže... Môžeme si jať iba Herobrine mod a potom keď si už... Toto je Siren Head. No. Že keď už keď... Ja si predstav si, že stiahneme mod Herobrine a ostatní, hej? No. Ostatní môžeme vyskúšať ten Minecraft 420. Tam je úplne všetko spolu, je to horšie. Takže potom to môžeme skúšať, potom budeme vyvolávať Herobrine. Ale tak, čo som ti napísal na disk, že Peťo vyvoláva toho na Stylion server. Reálne vyvolával toho Herobrine. Ha, reálne? Stella mi písal, že Peťo vyvoláva na môj serveri Herobrine. Debil. Kámo, tak teraz tu je o 100-krát viac plochy, než tu bolo predtým. Teraz môžeme rozširovať farmu aj tu. A nie len farmu, to bude na ostatné farmy a na stavby. Proste. Áno. Na farmu, nie až na to, ale za 20 sekúnd. Pozri sa, koľko vecí zmizne, hej? Nezbieraj nič. Koľko vecí zmizne, uvidíme. Prač? Dobre, môžeme ísť domov, dáme tam všetko drevo, neviem čo je absolútne toto. Dobre. Ježiš, ten dom z diálky vyzerá strašne. Tu ešte sú nejaké one. Podpal tu. Kde si? Sen. Teraz môžeme všetko drevo dať do čestky. Môžeme sa iba chváliť, že čo sme robili. A čo ideme teraz robiť momentálne? Farmu, vyber si farmu. Momentálne mi ideš pomôcť na mojimi furnéskami, čo som. Dobre, daj všetko drevo do truhy, jo. Tak to si moc neťažil, ale tu ešte je to vlastne, čo sa funguje. Aby to sa... Sticky. Sen. Aha, hudáci. Aha. Pozri sa, pichu.
A teraz widzisz pomocą, pewnie jak zober drewo, ja ci dam PC. Tam masz w żelaznym... Czekaj, ja sam idem pozrzeć. Holy shit. Poczekaj, pocem chore. Zober logi, pocem, sama. No. No. A tu masz 44 pecis. Hej. Zober logi, a tu masz 44 pecis, aby krafty. Ja idem za krafty. Kamo, tak veľa toho nepotrebujeme. Čo? Že tak extrémne veľa toho nepotrebujeme, či? Nie. Asi u tej Eriky hento, lebo Marika nemá poťahy na sedačka. Bože, sú chváme do tých starý už. Nie, mi to budú asi prečo. Vykrafčil som ďalších 21 vedierok. Už si tak rádiš? Čo sa robí? Vykrafčil som ďalších 21 vedierok, mám 40 vedierok. Na Instagrame sú... Som to tam spravil ako také radovky, proste. Čo je radovky? Že... Keď už sa to nezmestil, uvedu vidíš, keď tam pôjdeš. Dedo obeduje. Nie. Nie, to kašu uvedú. No, či Sanko, no, ja ľudí kašu. Tak nie náš hromá tá opica. Ja ľudí kašu, ja ho sa môj ľudí. To je aj kašu. Čo robíš ty? No, ja mám asi teraz 20 lávy v inventári, že to všetko dá všade. No, to je 69. diel, by the way. Wow. Takže ty takto, hej? Takže ty takto. No. A to iba to stôl, alebo ešte bude jedna stena? Ešte jedna, to budú tie druhé. Krička, keď sa tam pod ním schovala, to budú tie blasfurnesky? Chýba mi ešte 8 lávy, aby to bolo všetko plné. A to tam zatiaľ stačí, hej?
Hej, určite kámo, ale ty si to, podľa mňa sme to prehnali, lebo akože hento sa tam vypeká asi reálne trikrát rýchlejšie, takže. No je tam vypekať zatiaľ asi všetko, zemiaky alebo ja neviem čo. Morka obzera moriaka. Tu som. Vieš čo spravíme teraz ešte? Už na to bude asi najvyšší čas. Spravíme novú veľkú budovu, presne tam vzadu. Tu vidíš kamo. No dobro, možno aj nie, bude to iba také... Toto je náš dom, to bude navždy. Nie, ja viem, ale bude to také, to môže byť tuto niekde, tuto takto. Ja chcem, aby to bolo ako prekvapenie pre tebe. Bude to veľmi potrebné, hlavne do budúcnosti, keď budeme mať milión farieb na všetko. Počúvaj ma. Glass furnace sú na orejčka, na kamenie a tak ďalej. No. A smoker je na jedlo. Áno. Skús tam dať sklo, že či to funguje aj na to, do toho Blast Furnace. Ak áno, tak to je super. A vlastne, dobre, takže ideme toho všetko vypekať. Áno. Funguje to? Tak aj tak sa do toho díva, tam máte nejaký mňa. A tuto do kameňa kreslila také pekný obrázek. Takého jelenia zóny. Nie. A smoker? No tak to určite nie. No tak normálne pece, vieme na čo budú aspoň. Bože. Dorite. Moje oso. Na kameň nakreslila. Tady môžem tie vedierka niektoré vymeniť. Kamo, ideme robiť náš projekt, nový. To je. Teraz, v tomto dieli ešte, vyber si, čo spravíme, hej. Obsidian farmu ešte asi je na to moc brzo, lebo máme malú farmu na lavu. Vieš čo, vyber si, čo ideme spraviť. Ideme opraviť iron farmu, alebo spraviť nejakú novú farmu, vyber si. Podľa mňa najľahšie je opraviť iron farmu. Spať. Teraz je asi najľahšie to, avšak na čo sa nám teraz už, tá sa nám už nehodí to. Iron budeme potrebovať na to, aby sme extrémne rozšírili našu farmu na lávu a na veľa vedier. A na kolajnice hlavne, kde budeme stávať 1000 blokové. OK, tak to si berám. A ja som si uvedomil, že už nebudeme robiť to. Máme to opraviť. Ale zás je deň, vieš, to je náhodno. Jak tam dáme zombíka? No tak to budeme robiť v noci, tak čo ideme robiť teraz momentálne? Nie. Momentálne ideme ukončiť video. Nie. Chcela by to video bolo veľmi dlhé pred 50. dielom. Má to iba 38 minút a ja idem za chvíľu žerať, takže to bude dlhé 500 hodín. No. Špámy mu ňaňa. Môžeme toto spraviť najdlhšie video, ak chceš. Prečo? No tak, neviem, aké máš najdlhšie Minecraft video. Neviem, asi hodinu. Hodinu a pol. No, tak môžeme skúsiť dvojhodinové toto spraviť. No ale vieš čo? Že ja idem za chvíľu preč, vieš? Na chvíľu, nemal si až večer ísť preč. To je bylo, ne? Jestli dám iba polievku a dôležitá. Ja tam si rozbalím parčeky. Ženokia, žena. Ženokia, že? Že pojdem k babke dneska. Keď sa najesť. A potom, keď prídeš. Ani
přímo. To znamenalo, že ano. Dobre. A takže, počkaj, no takže to. A kedy prídeš? Po obede? Dobre. Aspoň budem mať čas na robenie videa. No určite. Však ja tam iba sa tu budem na večer ovšetko. Rozbalím darčeky, trošku hento, nie, okľudníme, ale trošku hento, si trošku odpočineme a pôjdeme naspäť domov. OK, takže... Takže vyberte si, čo ideme... Vybrať PC okamžite. 4, 5 eur na mesiac. Ešte nie, to sa už najprv vybrie všetko. A tu ešte sejnka, vieš, čo vybrie. Tu bol normálny sejnt? To lepšia TV vizia nejaká. Ale nebolo to chvíľa, tak bola láva. Nie, no, nejaká láva. Zamka lávu, dobré. Dobre, však tam mohli napísať, aspoň e-mail, keď vidíme. Koľka ty tu je? 230. Tu není láva. Poďme si pozrieť statistiky. Nakoniec. Ja už mám presne 2 dní. Nice. Ja mám... 2,32 dní. Počuj ma, zatiaľ pomôž mi vybrať toto to sklo zatiaľ, hej? Predáme ho. Ja idem dať túto lávu dole do týchto ešte. Debilníkov. Naplnené lavou. Na čo som mal zobrať? Ja je sklo. Dám ti sklo. No. Dám ti ovo. Ja. Nemáš plný inventár? To, daj mi polovicu, hej. Ideme kraftiť. Predám na video ešte nakoniec, hej? Ja nechcem noky, ja chcem teda pár noky. Máš ešte sklo, či nie? Máš ešte, či nie? Keď to nechceš mi spokoť narúbať drevo? Dám ti polovicu, hej? Ja veľmi má rúbku. To je polovica, hej? Ja veľmi rúbku. Mali by tu byť traja, minimálne. Ukáž? No za chvíľu som mám ľudí. No ten to je úplný. Nechce. Dobre, už asi nikto nechce s ním. No. Nie teraz. A tento už chce tiež. Dobre, to už je. Ja už mám iba stack posledný. Jaj, to je proste, že ako bude ten banner vypadať, aká je tam proste pattern. Pattern aký tam je proste, neviem to povedať. Čo oni nemajú už veľa skola? Asi emeraldo to nemajú. Ale nie je vidieť skoro to v light grey banner. Na tohto. Vidím, no není to vidieť, no. No poď, kde je to, čo tu nejde, haló?
Ty sa tady volá Konica. Tá lepšia. Tá lepšia teda. A ešte mám ešte ďalej? A to potom, keby som mal zahentať, to by bolo dobre. No dobre, ale tak tu mi teraz platíme, že musíme nábroj použiť za 40 eur, vieš? By som mal akcenčia, internet sa dá vyrekoľ. A ja ešte. Potrebujem zaspeť si ho dať, vieš? Rozumieš?